poľovníctvo je jedna nádherná vec, ktorá ľudí odjakživa zbližovala. Není to len o strieraní zvieratiek, ako momentálne sme z toho obviňovaní. Je to v prvom rade o tej láske k tej prírode, o tom, že idem po prírode, zdvihnem papierik, o tom, že vyčistím nejakú horskú studničku, o tom, že v tej prírode sa cítim fantasticky, nabíja ma to. Je to proste kus môjho života, neoddeliteľná súčasť môjho srdca. A tie útoky, ktoré na to slovenské poľovníctvo momentálne sú, nejakým spôsobom sa musíme snažiť ustáť. Tým, že vlastne teraz podporíme tú petíciu, preukážeme tú súdržnosť, myslím si, že tam sa odzrkadlí to, ako to poľovníctvo všetci máme radi a nedopustíme, aby nám ho niekto zobral. Poľovníctvo má zmysel.